Ahoj a vítajte späť pri našom novom DIY videu. Volám sa Filip a dnes si spolu postavíme pohodlné kino Kreslo z paliet. Ako vždy, všetky potrebné materiály a náradie nájdeš nižšie v návode na montáž. A začneme tým, že paletu rozpílime a použijeme na to ponornú pílu. Potom opäť urobíme ponornú pílu rez pod 45 stupňovým uhlom na čele, nohe a spojovacom tráme kresla na dlhšej hrane. Na vyrezanie zostávajúceho mostíka je najlepšie použiť priamočiaru pílu a nastaviť základňu na 45 stupňov. Ďalej vezmeme zošikmené časti a pomocou píly ich narežeme na správnu dĺžku a to isté potom urobíme s ostatnými trámami. A teraz sa pustíme do stavania. Začni tým, že najdlhší zošikmený trám priskrutkuješ k zadnému okraju sedacej plochy. Opierka sa nasadí na hranol a pripevní sa skrutkami. Ale ako vidíš, prednú časť je potrebné ešte o trochu znížiť. A na to trochu spílime zadné 3 drevené lišty. Zadná časť je namontovaná a teraz chýbajú ešte opierky na ruky, na nohy a opierka hlavy. Zostávajúce trojuholníkové lišty dokonale zapadajú ako spojenie k zadnej časti opierky. A tie taktiež skrátim japonskou pílou. Takže sedadlo je na prvý pohľad hotové. Teraz môžem pripevniť kolieska zo spodu. A teraz je čas na vyskúšanie sedadla. Tak a teraz nám pre maximálne pohodlie chýbajú už len vankúše. Presne také pohodlné, ako som si predstavoval, filmový večer môže začať. Napíš mi do komentárov, aký je tvoj obľúbený film a smelo do toho. Máš na to.